Podnikateľské prostredie a podnikatelia sú tí, ktorí hýbu, dalo by sa povedať, týmto svetom a touto dobou. A hlavne tí malí a hlavne takí tí začínajúci, ktorí by aj možno chceli niečo v nejakom teda odvetví začať podnikať a nemajú tie informácie a nevedia, kde vlastne začať. A ja v dnešnej rubrike mám práve jedného takéhoto mladého startupistu, mladého človeka, ktorý má svoju nejakú firmu, ktorá sa práve venuje takýmto mladým začínajúcim podnikateľom. Takže ja vás u nás vítam v rubrike a v televízii. Dobrý deň. Okay. No a poďme sa teda pozrieť hneď na vás a teda na vašu firmu, vašu spoločnosť. Čo ste zač teda najprv tak vo všeobecnosti? Určite. Sme spoločnosť, sme firma, sme občianske združenie zatiaľ a v podstate rozhodli sme sa robiť podujatia na podporu podnikania samotného. V tomto máme akože veľa spoločného. V Banskobystrickom kraji máme za sebou 10 podujatí v 10 okresných mestách a rozhodli sme sa, že prídeme aj do Žarnovice s našim podujatím, ktoré sa volá Startups po slovensky. Vždy to modifikujeme potom podľa miest, ktorých vystupujeme. Takže Startups po žarnovicky 3. januára 2017. No k tomu sa ešte teda dostaneme. Len teraz zostaňme teda pri vašej firme. Čo vám to napadlo vlastne založiť? Nie ste sám, treba povedať. Takže čo vám to napadlo, koľko existujete a teda už ste niečo naznačili, že máte niečo za sebou? V podstate fungujeme cez toto občianske združenie viac ako rok, s tým ale, že predtým sme pôsobili v mimovládnej sfére, dá sa povedať, 6 rokov. Robili sme podujatia, ale trošku v inej oblasti. Riešili sme bezpečnosť, medzinárodné vzťahy. Spolupracovali sme napríklad na organizácii jedného z najväčších bezpečnostných fór na svete, Globsec, ktoré sa organizuje každoročne v Bratislave. Zodpovedal som taktiež spolu s mojimi kolegami za organizáciu Slovenského bezpečnostného fóra, kde sme vlastne s ministerstvami pripravovali podujatie pre viac ako 200 diplomátov a vysoko postavených štátnych úradníkov. Takže toto sme robili a potom, keď sme končili vysokú školu, tak sme si vravili, že čo so životom ďalej. A napadlo nám, že bolo by dobre zúročiť tie skúsenosti práve z organizácie podujatí a využiť možno aj tie kontakty, ktoré sme mali na dobré veci. A rozmýšľali sme teda, že čo spravím a napadlo nám, že keďže sme aj z tohto regiónu, z Banskobystrického kraja, že vieme, ako to tu funguje, že tu nie je celkom, nie je tu dostatočne veľa pracovných príležitostí a že keď aj sú, tak sú také, dá sa povedať, že trošku sporné. A preto sme si povedali, že podporíme, ako ste vyvrávali, teda stredných a malých podnikateľov a ich vznik. Stredné a malí podnikatelia tvoria viac ako 90% zamestnanosti alebo zamestnávajú 10% ľudí na Slovensku, čo je paradox, keďže väčšinou tá podpora prúdi tým obrovským investorom. A sú paradoxne, alebo teda sú oveľa stabilnejším prvkom na trhu. Takže pre nás a v takej tej vízi mladickej, že ako kam posunúť Slovensko, ako mu pomôcť, tak bolo práve, že podporiť týchto ľudí, aby ostali v regiónoch, aby tu začali podnikať, aby tu vytvárali pridanú hodnotu a zamestnávali ľudí. Takže toto bol taký náš cieľ a zvolili sme si na to práve na nástroj Startups po slovensky, čo je vlastne taká motivačná, informačná, zábavná talk show, kde si každý príde na svoje. Dobre, koľko existujete? Ešte neviem, či ste to spomenuli. V podstate, koľko fungujete v takomto? Talkshow sme začali robiť v máji minulého roku. Odtedy sme spravili podujatia v Banskej Bystrici, v Lúčenci, vo Veľkom Krtíši, v Banskej Štiavnici a v ďalších okresných mestách. Ako som rád, bol ich 10 doteraz. Na to, aby bol kompletný Banskobystrický kraj, čo bol takým našim prvým cieľom, tak ostali 3 podujatia a tie budeme robiť začiatkom tohto roku a budeme ich robiť v Žiarianom, Zvolene a v Žarnovici. Tak, no k tomu sa ešte stále hovorím, že za chvíľku dostaneme. Ja už sa tam chcem. Je veľmi rýchlo, ale to si necháme až teda na samý koniec, kde, kedy, čo a ako. Čo vlastne je cieľom, vašim cieľom, keď tam teda vystúpite, alebo teda povedzme aj teda akou formou ste teda hovorili, že formou talk show, teda kto, čo a čo, tam, čo im tam hovoríte, čo im tam v úvodzovkách ponúkate, a teda informácie myslím samozrejme. Tak je toho viac ako len informácie, sú to informácie, ale v prvom rade je to taká dobrá dávka motivácie, dobrá dávka zábavy, živá hudba a tak ďalej, nejaké vtipy tam padajú a veľakrát
keď si pozývame tých lokálnych podnikateľov, ktorí sú motivační, inšpiratívni a niečím si už prešli, niečo dokázali a majú čo povedať tým ľuďom, tak veľakrát tam padajú aj vtipné príhody z podnikania a veľakrát zistujeme, že človek musí mať častokrát v živote aj šťastie a okrem predispozícií na to, aby uspel. Čiže častokrát je to veľmi zábavné. A potom samozrejme sú to aj tie informácie, čiže, ale tie informácie sú špecifické v tom, že na Slovensku momentálne podľa nášho názoru je obrovský počet možností na rozbeh podnikania a hlavne na získanie takéhoto prvotného kapitálu, či už je to schéma de minimis, alebo sú to nejaké, povedal by som, že celkom výnimočné programy bank, alebo sú to rôzne dotácie od Slovak Business Agency, či rôznych agentúr a inštitúcií ministerstiev, alebo sú to európske peniažky, čo ide v ruka v ruke s týmito agentúrami. Takže toto všetko možnosti, ktoré tu sú a myslíme si, že tieto informácie by sa mali dostať k ľuďom, ktorí ich potrebujú a ktorí sú práve tu v krajoch mimo Bratislavy. Takže toto bol taký náš cieľ, to sú tie informácie. Okrem iného, ale ešte by som doplnil, že robíme aj startup súťaže a hovoríme aj o startupoch, pretože startupy považujeme za obrovský potenciál Slovenska alebo rozvoja Slovenska. No a vždy vlastne na týchto podujatiach prezentujeme nejaké zaujímavé podnikateľské, inovatívne podniky. Či už sú to lietajúce autá, drevené počítače, alebo rôzne hologramy, na ktoré sa mimochodom môžete tešiť aj tu v Žarnovici. Tak je to ruka v ruke aj s takýmto niečím, s takýmito zaujímavými podnikateľskými nápadmi. A v neposlednom rade je to podujatie aj o kontaktoch a o tom, že si posedíte v príjemnej atmosfére pri občerstvení, pri hudbe so super ľuďmi, ktorí majú podobné nápady a podobné zmýšľanie ako vy a nikdy neviete, kedy sa vám to v živote bude môcť hodiť. A to sú, nie sú to ľudia z Žarnovice, v prvom rade sú to ľudia z Žarnovice, ale v neposlednom rade sú to ľudia z kraja alebo z hlavného mesta, ktorí sem prídu na to, aby sprostredkovali tieto informácie. Takže koho vlastne tam očakávate? V podstate tých ľudí, ktorí chcú začať podnikať a nevedia? Alebo tam kvázi môže byť aj niekto, kto ani nemá šajnu alebo ani nechce vlastne podnikať a vy ho v úvodzovkách teda dokážete presvedčiť, že teda mal by sa vybrať na nejakú samostatnú dráhu alebo niečo obdobné. Hej, nechcem pôsobiť nejakým spôsobom veľmi motivačne, ale určite očakávame každého, ktorý cíti, že by mohol spraviť niečo so svojím životom a že má možnosť ovplyvňovať svoje okolie a posúvať Slovensko z kraj, mesto, Žarnovica, okolie k lepšiemu. Takže to je tak zo všeobecná, ale prevažne sú to ľudia, ktorí rozmýšľajú nad rozbehnutím nejakého podnikania. Po prípade podnikanie už aj rozbehli a chcú posunúť niekam ďalej. Čiže aj pre tých, ktorí už podnikajú, hej? Je určite, to... áno, áno. Myslím si, že to je veľmi hodné podujatie pre ľudí, ktorí už podnikajú a sú zabehnutí. Máte aj nejakú spätnú väzbu, možno doslova štatistiku, že teda z tých vašich workshopov, že také a také percento sa ujalo teda na podnikateľskom trhu? Mali sme na týchto 10 podujatiach 8 startupov, ktoré súťažili. Z tých startupov sa nám nejakou spätnou väzbou podarilo zistiť, že jeden z nich vyhral najväčšiu startupovú súťaž na Slovensku. Mm-hmm. Ten startup vyhral aj súťaž našu v Banskej Bystrici, nevolá sa Karmadilo. Mali sme startup, ktorý je z Banskej Štiavnice, ktorý tiež vyhral súťaž a tento startup sa zúčastnil zase obrovského projektu jedného veľkého startup inkubátora Impact Hubu v Bratislave, bol úspešný. Takže títo ľudia sú tým, že prídu ku nám, vystúpia a ukážu sa svetu, dá sa povedať, tak získavajú kontakty, ľudia si ich všimnú a posúvajú ich to ďalej. A čo sa týka potom toho, či to auditorium, na to je ešte veľmi skoro hodnotiť to, že či je reálne niekto, ale zatiaľ sme mali teda najmä pozitívnu odozvu na tieto podujatia. No hlavne, či vy máte aspoň, alebo predsa keď to robíte, tak aby aj teda vás to poprvé tešilo, že má to nejaký význam. Máme z toho takú morálnu výplatu, že väčšinou nás ľudia potlapkajú po pleci, že sa im to veľmi páčilo a že to bolo treba v tom meste. Takže toto je, myslím si, že taká spätná väzba, ktorú si my veľmi vážime. Dobre, no už sa teda blíži ten záver, tak už budete môcť teraz povedať, takže my celý čas rozprávame, že áno, že boli ste v týchto mestách a tak ďalej a že sa teda chystáte aj sem, teda myslím tým do Žarnovice. Mm-hmm. Takže kedy to bude a kde to bude a o koľkej samozrejme, ak už viete, lebo natáčame to niekoľko týždňov vopred, takže... Takže môžem povedať v tejto chvíli, že to bude 3. februára.
Priestory upresním, ale pravdepodobne to budú priestory mestské, dobre známe obyvateľom, mm-hmm. takže tam nebude žiaden problém. Myslím si, že to budú priestory, ktoré sú vhodné na takéto podujatie. Bude to o 17.30, čiže všetci, čo pôjdu z roboty, mm-hmm. tak odporúčam, aby ešte predtým ako v piatok o 17.30, čiže predtým ako pôjdu domov na večeru, nech sa zastavia u nás, my vás aj nachováme, aha. aj vás zabavíme. Takže budete môcť prísť, takisto všetci študenti, myslím si, že budú môcť prísť, čiže o 17.30 3. februára sa na vás tešíme a všetky ďalšie informácie. A je to pre kohokoľvek, nečakáte len teda podnikateľov, nie, nie. Alebo len začínajúcich, alebo to, len študentov, áno. všetky vekové kategórie, je to všetky pohľavia. Vekové kategórie od 15 do 99, mm-hmm. môžu byť aj 14 roční samozrejme a všetky pohľavia a všetkých ľudí, všetkých národností. Takže určite pre širokú verejnosť, pre ľudí, ktorí cítia, že môžu v svojom živote meniť veci k lepšiemu. Tak nech sa prídu pozrieť. No ja už len teraz v tejto chvíli upresním, že samozrejme, aby sledovali našu televíziu a tam sa potom dozvedia už presne teda aj to miesto, aj samozrejme čas, kde, kedy v nasledujúcich uputávkach. A týmto pádom samozrejme my sa na vás potom prídeme pozrieť a ja vám ďakujem za tieto informácie. Tešíme sa, všetko dobré, tešíme sa na vás.